Utorok sa v turčianskej knižnici konala vernisáž výstavy insitného umenia. Tri srdcia rodiny Kňazovic je názov výstavy insitného umenia troch generácií autorov zo srbskej Kovačice. Dnes sme do Martina priniesli výstavu troch srdc rodiny Kňazovicovej. V otázke sú obrazy Jána Kňazovica, jedného zo zakladateľov galérie insitného umenia v Kovačici v Srbsku vo Vojvodine. A jeho dcery Anny Kňazovicovej, členky galérie insitného umenia, a Nataši Kňazovicovej, vnúčky Jána Kňazovica. Vystavené je tu 30 oleomalieb na plátne, od každého maliara po 15 obrazov, a Ján Kňazovic má tu 2 obrazy. Ján Kňazovic sa vždycky podpisoval s jedným srdcom a v srdci bolo namaľované K a maľoval ultramarínové noci. Rôzne príbehy zo života Slovákov žijúcich v Kovačici, ale takými netypickými farbami. Modrú, fialovú, a sú tu znamená príbehy z každodenného života Slovákov. Jeho dcera Anna Kňazovicová tiež začala maľovať spoločne s otcom a aj vystavovať obrazy, ešte pokým bol otec Jan živý. A tiež prevzala tie ultramarínové farby. Pokým Nataša začala maľovať pred takými 20 rokmi a maľuje prevažne ženy, mladé manželky, ale tiež ultramarínovými farbami. Teší ma, že sme dnes tu v Martine, tradícia sa nastavuje, už tretíkrát vystavujeme tu, prevažne je to v otázke december mesiac a január, a máme nádej, že tá tradícia a naša spolupráca bude aj do budúca. Najmladšia z umelcov, vnúčka Nataša Kňazovic, sa tvorbe venuje 25 rokov. Od raného detstva žije vo svete farieb. Inšpirovaná umením matky a starého otca získala lásku k insitnej tvorbe. Jej typickým podpisom sú tri srdcia. Moja tvorba, toto je obraz, to je taký typický pre mňa, že snenie. A tu sme ešte Starky, ktorý bol jeden zo zakladateľov Kovačickej insity, a tu je tiež druhá generácia, moja matka, Anna Kňazovic. Takže návštevníci si môžu pozrieť taký kontinuitet v našej tvorbe, že ako to pokračuje, to insitné umenie, že každý máme niečo svoje povedať, ale je taká nit, ktorá nás spája, že sa to vidí, že je to Kňazovicová tvorba, Kňazovicová rodina. V maľbe sa venujem je to taký môj imaginárny svet a niečo, čo chcem odovzdať a povedať divákom, ľuďom, že čo je to dôležité v živote, ako sa majú pozerať do seba, dovnútra, hľadať to pekné, to dobré. Napríklad často maľujem slnečnice, lebo to je taký symbol, že otáča sa za tým slnkom, za tým svetlým, krásnym. Tak to by sme v živote mali sa pozerať na tie krásne veci, lebo my máme taký sklon, že sa pozeráme len to, čo nie je dobré. No. Takže to je to moje umenie, že chcem to dobré, tú takú dobrú energiu odovzdať ľuďom. Dcéra Jana Kňazovica, Anna Kňazovic, začala maľovať vo včasnej mladosti pod vplyvom svojho otca, zakladateľa insitného umenia v Kovačici. Jej obľúbenými motívmi sú kone, časté sú mesiac, kukuričné klasy alebo noc. Ja sa venujem, na mojich obrazoch je len láska. Viete, ako je tá stará ľudová pieseň? Láska, Bože, láska, kde ťa ľudia berú? Na horách nerastieš, poli ťa nesejú. Ja som tú lásku posiela po obrazoch. Som veľmi šťastná, že som dnes večer tu v Martine. Aj chcem pozdraviť mojich milých Slovákov. Mám vás veľmi rada. Naše obrazy sú robené so srdcom. To je náš svet. Aj verím, že môj otecko tam hore, kde je, zanielmi, že teraz nás hľadí a že sa usmieva a že je šťastný.